Ľavá ruka, poďme, ľavá. Čo je ľavá ruka? To ako sranduješ? Kde? Ľavá ruka, to je ľavá ruka. Dobre má, Milan. Dobre má. Aďo, dobre, Aďo. Ale Maťo má zlé. Ale prehodil to predtým. On to chudáka hádzal, že ma pomýlil. Ľavá. Výstri. Ľavá. Ale zrýchlime to. Ľavá, Vlado. Čo to má byť? Na si prehadzuješ ruky. Ľavá. To mala byť aká predávka? Treba vystred. Pekná. Poď. Pekná. Aďo, to máš držať. Ktorú ruku máš mať prichystanú, Aďo?